V tomto videu sa pozrieme na vzorec na výpočet vzdialenosti medzi bodmi v sústave súradníc. Takže nás bude zaujímať vzdialenosť medzi dvoma bodmi. A ako si ukážeme, bude to vlastne jednoduchá aplikácia Pythagorovej vety. Aby sme si to mali na čom ukázať, tak som si tu do súradnicovej sústavy zakreslil dva body. Jeden bod má súradnice 3 a minus 4 a druhý 6 a 0. A zaujímať nás bude vzdialenosť medzi týmito dvoma bodmi. Tá vyzerá približne takto. A teraz, keď som spomínal, že budeme používať Pythagorovú vetu, tak sa možno pýtate, či tu je nejaký pravoúhly trojuholník. A odpoveď znie áno, je. Nakreslím si ho. Vyzerá presne takto. Vidíte, že tu je pravý uhol a máme trojuholník s dvomi odvesnami a jednou preponou. A prepona je práve tá naša vzdialenosť, ktorá nás zaujíma. Ak teda poznáme dĺžky odvesien, tak jednoducho vieme vypočítať dĺžku prepony, respektíve tú vzdialenosť medzi dvomi bodmi. No a ja si ten trojuholník tu prekreslím, aby bol trochu väčší. Tu je spodná strana, to je jedna odvesna, tu bude druhá strana, tá napravo, druhá odvesna a tu bude prepona. Dĺžka tejto prepony ma bude zaujímať, označím si ju ako D. Teraz chcem zistiť dĺžku týchto dvoch odvesien a mohol by som si ich tu v súradnicovej sústave spočítať, ale my to radšej urobíme pomocou súradníc. Vidíme, že tento tretí bod, ten má súradnice 6, minus 4. Takže teraz vidíme, že keď sa posúvam z tohto červeného bodu do fialového, tak sa posúvame iba v smere x, mení sa iba xová súradnica. A o koľko sa mení? Mení sa o 6 minus 3. Koncový bod minus počiatočný bod. Samozrejme, xovej súradnice koncového bodu a počiatočného bodu. 6 minus 3 je 3. A to je naša zmena v x. Zmenu v x označujeme ako delta x. No a podobne to bude fungovať aj u tejto druhej odvesny. Tam sa neposúvame po x-ovej, ale len v y-ovej súradnici. Takže y-ová súradnica sa mení z minus 4 na 0. Podobným spôsobom si teda môžem vypočítať deltu y, zmenu v y, ktorá bude y-ová súradnica koncového bodu, teda 0, minus y-ová súradnica počiatočného bodu, teda minus minus 4. 0 minus minus 4 je 0 plus 4 a to je 4. Výsledok bude 4. A vidíte, že to naozaj zodpovedá, táto strana je dlhá 4. Môže vám napadnúť otázka, čo by sa stalo, keby som tie súradnice odčítal opačne. Keby som vypočítal 3 minus 6 a minus 4 minus 0. V oboch prípadoch by mi vyšlo záporné číslo ako zmena x a zmena y. Môže sa vám zdať, že to bude iné, ale dostaneme z toho ten istý výsledok, keďže o chvíľu pri umocňovaní záporné čísla nám zmiznú. Mocnina zo záporného čísla je totiž kladné číslo. Takže nám nakoniec vyjde úplne rovnaká vzdialenosť a nemusíme riešiť, ktorý bod dáme prvý a ktorý dáme druhý. Teraz už môžem použiť Pythagorovú vetu. Poznáme dĺžky dvoch odvesien a máme preponu. Takže preponu si vypočítame pomocou vzorca a na druhú plus b na druhú sa rovná c na druhú. Takže v našom prípade c na druhú, prepona na druhú, je d na druhú a na druhej strane rovnice budeme mať prvú odvesnu na druhú, čo je vlastne delta x na druhú, delta x na druhú plus druhá odvesna na druhú, teda delta y na druhú. Znie to možno trochu komplikovane, ale vlastne sú to len čísla. Máme teda d na druhú sa rovná a za deltu x si už môžeme dosadiť 3, čiže 3 na druhú plus a za deltu y si dosadíme 4, čiže 4 na druhú. Nakoniec teda máme d na druhú rovná sa 9 plus 16 a to je teda 25. No a keď to odmocníme, d sa rovná odmocnina z 25, d sa rovná 5. Vzdialenosť medzi týmito bodmi je teda rovná 5. Teraz sme sa to pokúsili odvodiť.
ale formálne to v učebniciach nájdete zapísané trochu inak. Keby sme mali nejaké dva body, jeden by mal súradnice napríklad x1, y1, nejaké čísla, a druhý by mal súradnice x2, y2, potom vzorec na vzdialenosť dvoch bodov, ktorý nájdete v učebniciach, vyzerá asi takto. x2 minus x1, to celé na druhú, plus y2 minus y1, to celé na druhú. A to celé bude pod odmocninou. Vidíte v tom trochu Pythagorovú vetu? Určite áno. Pretože toto je vlastne delta x, xová súradnica jedného bodu, minus xová súradnica druhého bodu. A toto je delta y, rozdiel y-ových súradníc. Keby sme to mali umocniť naspäť, tak by to vyzeralo asi takto. Tu by bolo d na druhú, teraz by tu chýbala tá odmocnina, lebo sme umocnili obidve strany a boli by tu naše známe. Delta x na druhú plus delta y na druhú. No a to sme už videli tu vyššie. Toto je vzorec na výpočet vzdialenosti dvoch bodov. A ako vidíte, je to hlúposť pamätať si ho naspamäť. Je to totiž len Pythagorova veta. Taktiež nebude záležať na tom, ktorý bod si zvolíme ako prvý a ktorý ako druhý. Ak mi tu v zátvorkách vyjde záporné číslo, tak po umocnení na druhú už záporné nebude. Preto mi nikdy tu pod odmocninou nevyjde záporné číslo. A teraz si poďme vypočítať vzdialenosť dvoch bodov. Máme tu bod minus 6 a minus 4 a bod 1 a 7. A chceme vypočítať túto vzdialenosť. Toto teda bude bod 1 so súradnicami minus 6 a minus 4 a toto bude bod 2 so súradnicami 1 a 7. Vzdialenosť vypočítame pomocou pravouhlého trojuholníka, ktorý bude vyzerať takto. Najskôr sa teda pozrieme na zmenu x a potom na zmenu y. Rozdelíme si to. D na druhú vzdialenosť sa rovná rozdielu xových súradníc dvoch bodov, čo je 1 minus minus 6, to celé na druhú, to je dĺžka tejto odvesny, je to zmena delta x, plus pozrieme sa na dĺžku druhej odvesny, čo je zmena y. Takže máme 7 minus minus 4, a to celé na druhú, pretože máme dĺžku odvesny na druhú. Takže prepona na druhú sa rovná dĺžke jednej odvesny na druhú plus dĺžke druhej odvesny na druhú. A teraz už môžeme jednoducho počítať. Vzdialenosť na druhú sa rovná 1 minus minus 6 je 7 na druhú plus 7 minus minus 4, čo je 11 na druhú. Asi to nebude pekné číslo, ale keď to dáme do kalkulačky, dostaneme 170. Keď odmocníme, dostaneme odmocninu zo 170, no a to je približne 13,04. Vidíme teda, že vzdialenosť týchto dvoch bodov je približne 13. No a snáď ste pochopili, prečo vzorec na výpočet vzdialenosti dvoch bodov vyzerá približne takto. Je to vlastne jednoducho povedané, len taká verzia Pythagorovej vety.